Herzlich willkommen hier bei uns in der Augustinerkirche. Mein Name ist Pater Matthias, ich bin Augustiner. Vítajte v kostole Augustiniánov, volám sa otec Matúš, som Augustinián a spolu s 3 spolubratmi sa staráme o pastoráciu v tomto kostole. Kostol Augustiniánov bol založený v roku 1327 a je zasvetený svätému Augustínovi, veľkému učiteľovi cirkvi a biskupovi, ktorý napísal rehoľné pravidlo, podľa ktorého žijeme my aj mnoho iných spoločenstiev. Svätá, ktorá tiež žila podľa tohto rehoľného pravidla, bola svätá Rita z Kascie. Rita sa narodila v Roccaporene v Umbrii v roku 1381. Už ako mladé dievča túžila vstúpiť do kláštora a stať sa augustiniánkou. Na naliehanie rodičov sa však vydala a porodila manželovi 2 synov. Jej manžel bol politicky aktívny a zavraždili ho. Krátko na to obaja jej synovia zomreli na mor. Vtedy sa Rita rozhodla uskutočniť svoj pôvodný plán a vstúpiť do kláštora. Niekoľkokrát bola odmietnutá. Nakoniec však dostala povolenie pripojiť sa k Augustiniánke v Kascie. Tam žila a pôsobila nasledujúcich 40 rokov v mimoriadne požehnanom živote. Rita zomrela 22. mája 1457 v Kascie. Krátko po jej smrti sa na jej príhovor začalo diať mnoho zázrakov a jej úcta sa rýchlo rozšírila. V roku 1628 bola blahorečená, ale až po jej svetorečení v jubilejnom roku 1900 sa Kascia stala známou. Dodnes je významným pútnickým miestom, a to nie len v Taliansku, ale aj pre náš augustiniánsky rád. Symbolom nádeje, ktorý nám svätá Rita zanechala, je ruža. Krátko pred svojou smrťou Rita požiadala spolusestry o ružu. Bola zima, no sestry našli kvitnúci ružový kerv v snehu. To je znamenie, že s Bohom je možné aj to, čo sa zdá nemožné. Rita je symbolom nádeje v cirkvi, ktorá nás povzbudzuje k dôvere. Preto je uctievaná na celom svete ako svetica a orodovníčka v zúfalých situáciách. Srdečne vás všetkých pozývame navštíviť svätú Ritu tu v kostole svätého Augustína.